krát povedal, že prezident nemá mlčať ani o tých fenoménoch, ktoré sa vyskytujú v našej spoločnosti, ktoré nespadajú priamo do jeho kompetencie. Musí ich pomenovať a musí naliehať na tých, v ktorých kompetencie to riešiť. Alebo aspoň čiastočne to pozitívne ovplyvňovať. Medzi takéto problémy nepochybne patrí korupcia. Sme hádam jediná krajina z postkomunistických krajín a tu v strednej Európe, kde ešte nikto z politických funkcionárov nebol obvinený z korupcie, kde nikto nestal pred súdom. Hoci je nadovšetku pochybnosť jasné, že takéto prípady sa stali. Vidíme v Poľsku, v susedných Čechách a tak ďalej, nehovoriac o iných krajinách západnej demokracie, že je to čosi bežné, že všetci sú si pred zákonom rovní. U nás dokonca nie je zriedkavosť, keď vysoký ústavný činiteľ povie, ja som sa s korupciou za celých tých 20 rokov vo vysokých funkciách ani raz nestretol. Myslím si, že po takomto vyhlásení by mala nastúpiť vyšetrovanie pred policajnými orgánmi, pretože evidentne je v tom až po uši. Som presvedčený, že ťažko by sme našli na Slovensku vrátnicu väčšieho podniku, kde samotný vrátnik sa s korupciou nestretne aspoň niekoľkokrát do mesiaca.